Začal sa nám nový rok, ktorý vlastne býva vždy o tých predsavzatiach. Väčšinou to býva či už na zdravú stravu, chudnutie, keďže na Vianoce sa každý z nás prejedá. Dneska sme si pripravili z Tefal Easy Fry Grill and Steam viac zdravých receptov, feed recepty. Budeme používať kuracie meso, morčacie meso, ryby a takisto si spolu urobíme cviklové brownies, ktoré máme viac menej bez cukru a dodá nám všetky živiny potrebné na jar a na leto. Vďaka Easy Fry Grill and Steam sme si pripravili prvé jedlo, ktoré sú kuracie balotinky s pečenými zemiakmi, ružičkovým kelom a pečenou paprikou. Na tento recept sme využili grillovanie kuriatka, pečené zemiaky, parený kel a pečenú papriku. Myslím si, že toto jedlo je na začiatok diety ako stvorené a je výborný fit obed. Prajem vám dobrú chuť. Ako druhý recept sme si pripravili filet z obstruha so zapekaným avokádom, tlačenou mrkvou a bylinkovým olejom. Poďme sa do toho pustiť.
recept máme za sebou, vďaka Easy Fry Grill and Steam, kde sme si ukázali, akú veľkú multifunkčnosť má. Urobili sme si pstruha, ktorý bol na programe ryby, tlačenú mrkvu, na ktorú sme využili paru a samozrejme grillované avokádo, ktoré bolo so zeleninou, doplnené bylinkovým olejom, čiže zdravé fit jedlo, ideálne po tréningu. Nech sa páči a dobrú chuť. Prvé dva recepty máme za sebou a ako predposledný bude nasledovať morčacia oľada naplnená mozzarellou a bazálkou. K tomu si robíme pečenú tekvicu a doplníme to omáčkou, alebo nazval by som to skôr také ragú zo šampiónov a drvených paradajk. Verím, že sa vám bude páčiť a poďme si ho teda hneď aj nachystať. Posledné fidelo sme si urobili močaciu roládu plnenú bazálkovou a mozzarellou, na ktorú sme využili program pečenie mesa. K tomu sme si dali šampiónové ragu, kde sme si šampióny vlastne ugrilovali na programe grilovanie. A takisto sme si ugrilovali aj pečenú tekvicu, taktiež sme využili program grilovania. Fit menu máme hotové a môžeme sa pustiť do dezertu, keďže dezert patrí k obedu. Vďaka Tefalu Easy Fry Grill and Steam si pripravíme cviklové brownies, ktoré si doladíme čučoriedkovým krémom, čerstvým ovocím. Samozrejme, pokiaľ sa jedná o fit brownies, nemusíme, ale kto má rád trošku viac sladkého, neolutuje. Poďme sa do toho pustiť. Dnešné fit menu máme hotové, zakončili sme ho cviklovým brownies, ktoré sme si dozdobili čučoriedkovou penou, cviklovým papierom a čokoládovou rolkou. Samozrejme, kto nechce mať cukry, kto chce mať teda zachovať tú zdravosť toho dezertu, použije len čisto cviklový brownies, bez všetkých dozdobovaní. Vďaka Tefalu Easy Fry Grill and Steam sme si ho dokonale upiekli a samozrejme aj celé dnešné menu bolo vďaka tomuto. Dúfam, že sa vám páčilo a že vám bude chutiť a že ste to hlavne zvládli tak ako aj my. Dobrú chuť.